Výroba mydla. Mydlo je sodná alebo draselná soľ vyšších mastných kyselín. Poznáme sodné a draselné mydlá. Draselné mydlo sa používa na prípravu dezinfekčných prostriedkov a nazýva sa aj mazľavé mydlo. Sodné mydlo je tuhé, používa sa ako čistiaci alebo prací prostriedok. V tomto pokuse pripravíme sodné mydlo. V pokuse na prípravu mydla použijeme živočišný tuk, no v minulosti sa na to používali aj kosti zvierat. Do odparovacej misky dáme živočišný tuk. Vodu. A hydroxid sodný. Zmes zahrievame nad plameňom kahana. Za neustáleho miešania, aby tuk bol v neustálom styku s hydroxidom. Po 5 minútach do reakčnej zmesi pridáme opäť hydroxid sodný. Zmes vzkypí. Tento proces opakujeme 3 až 4 krát. Následne do reakčnej zmesi pridáme chlorid sodný na vysolenie mydla. Necháme stuhnúť. Vytvorí sa nám horná tuhá vrstva mydla a dolná tekutá vrstva obsahujúca glycerín, soľ a nadbytok hydroxidu sodného.